tomto videu si ukážeme, ako sa pracuje s programom Auto Enhancer. Auto Enhancer je nadstavba na Photoshop. Ja budem momentálne používať verziu Photoshop Elements 12, ale program Auto Enhancer pracuje témer so všetkými verziami Photoshopu. Otvorím si fotografiu, ktorú chcem upraviť, a prvým krokom je nastavenie veľkosti obrazu. Nastavím si približnú výšku obrazu v centimetroch a rozlíšenie podľa toho, aký gravírovací stroj používam. Následne zmením režim obrázku na odtiene sivej. Teraz už nasleduje práca s programom Auto Enhancer, ktorý sa po nainštalovaní zobrazuje v záložke Filter Battment. Spustím funkciu Úprava Halftone Auto a zobrazí sa mi okno, kde na ľavej strane vidím obrázok, ako bude vyzerať pri gravírovaní, a na pravej strane viem meniť vlastnosti tohto obrazu. Všetky zmeny sa okamžite prejavia na náhľade. Môžem meniť jas, kontrast, zaostrenie detailov, celkové zaostrenie, vyhľadiť pleť a ďalšie iné vlastnosti. Nastavenia mením dovtedy, kým nie som spokojný s tým, ako bude obrázok po gravírovaní vyzerať. Náhľad sa zobrazuje v čiernych a bielých bodoch, tak ako je to skutočne pri gravírovaní. Teraz mám zapnuté zobrazenie Jarvis hrubý, kde sú jednotlivé body ďalej od seba. Auto Enhancer mi ponúka aj algoritmus Jarvis jemný, ktorý používajú niektoré typy gravírovacích strojov. Keď som spokojný so svetlosťou, kontrastom a ostrosťou obrazu, kliknem na tlačidlo OK. Upravený obraz sa zobrazí v odtieňoch sivej. Keby sme ho teraz previedli na Jarvis, vyzeral by tak ako v náhľade. Ďalšou skvelou funkciou Auto Enhancera je automatická úprava. Dám krok späť a znovu spustím funkciu Úprava Halftone Auto. Tentoraz však použijem tlačidlo pre automatickú úpravu, ktorá behom pár sekúnd nastaví jas, kontrast, ostrosť a vyhladenie pleti automaticky. Ak chcem, môžem fotografiu jemne doladiť podľa mojich predstav. Fotografia sa znova zobrazí v odtieňoch sivej. Tentoraz ma úprava stála iba niekoľko kliknutí myšou. Ďalším krokom pri úprave fotografie je odstránenie pozadia. Použijem photoshopovský nástroj pre rýchly výber, ktorým veľmi rýchlo označím pozadie, ktoré chcem vymazať. Následne si potrebujem vytvoriť čierne pozadie so žiarou, ktorá bude oddeľovať tmavé vlasy od čierneho pozadia. Na to použijem funkciu Auto Enhancera s názvom Glow. Najprv si však vytvorím duplikát tejto vrstvy. Na duplikát aplikujem funkciu Glow, ktorá automaticky vytvorí žiaru okolo tmavých častí obrazu. Ak chcem dokresliť žiaru v tejto časti, môžem to urobiť pomocou nástroja štetec. Nastavím si vhodnú veľkosť a dokreslím žiaru. Posledným krokom je úprava spodnej časti obrazu pomocou štetca. Hrubým čiernym štetcom upravím spodok obrazu do poloblúka. V tejto fáze je úprava portrétu ukončená a zostáva iba skontrolovať, ako bude portrét vyzerať pri gravírovaní. Na to znovu použijem funkciu Auto Enhancera, a to buď Jarvis jemný alebo Jarvis hrubý. Jarvis hrubý má body ďalej od seba, takže lepšie zachovávať tiene v obraze. Jarvis jemný zase lepšie vykresľuje detaily. Takto upravená fotografia je pripravená na gravírovanie. Pri úprave fotografie sme použili viaceré funkcie, ktoré nie sú bežnou súčasťou Photoshopu,
ale obsahuje ich program Auto Enhancer, určený špeciálne pre úpravu fotografie pre gravírovanie na kameň. Ak si chcete skúsiť gravírovať túto fotografiu na vašom stroji, môžete si ju stiahnuť z našej web stránky www.mechatronics.batman.sk v sekcii Auto Enhancer vzorky na gravírovanie. Ďakujem za pozornosť.